dnešného kola Ligy majstrov UEFA. Dnes sa pozrie portugalský rodák, ktorý má na svojom konte 58 zápasov v Liga Portugal. Na čiarach mu budú asistovať krajania Bruno Jesus a Hugo André Pires Ribeiro. S 27 Delaney, na krídlach 30 Ačúri, Ajzeraj a s 9 Manaj. Toto sú hneď z úvodu môžeme počuť, že domáci fanúšik odueli dvoma gólmi z pokutových kopov. Je tu Leo nákop neadres do 16. Bolo to v podaní domácich. Ten nesplňa kritéria takýto duel. A zápas sa teda dá samozrejme prišť. Pozeráme na golmana Fatal. V mnohých prípadoch, či už predkola Ligy majstrov, Európskej ligy, ale aj konferenčnej. Cediakosov ďalší presný pas. Grécky obranca to zatiaľ veľmi solidne rozdáva, ukazuje veľmi dobrú kopaciu techniku na väčšiu vzdialenosť. Čo sa týka prihrávok. Aj tu toto zaváňalo offsideom, ale zdá sa, že na ľavej strane tú líniu nezatvoril Redy Ovou. Nepríjemný roh k hlavičke, ale neprišlo ešte odrazená lopta, volej, ktorý bol zblokovaný, ale stihol túto prihrávku Meling. Výborgu v belgickom Waregeme, v francúzskom Bordeaux a naposledy o legionár bol v obraze Yusufa Moukoko. Ďalšie zápasy kvalifikácie. Väčší pokoj na hracej ploche. Znovu je to teda Meling, ale tento center mu vôbec nevyšiel, hoci Kodaň ostáva pri lopte. Meling to ešte raz môže skúsiť. Aj to skúša, ale tentokrát to bude zrejme pridlhé. Hoci ešte právať center na Garanangu, ktorý ale nedokázal razantnejšie zakončiť. Týmto smerom hráči Kodane bezpeční nie sú, hoci už tých centrov letelo do 16. Jeden postup v ďalšej fáze, či už Európskej ligy, alebo do ligovej fázy, aspoň teda konferenčnej ligy, o mnoho reálnejší. 0-1. Skúsený 32-ročný Andreas Cornelius so svojím prvým gólom v tejto... Ale vyzerá tak, že hráči Kodane sa už tlačiť smerom dopredu nebudú, pretože čas prvého polčasu je to tak v tejto chvíli. Miguel Nogue zatiaľ 0-1. Jediný gól tohto stretnutia sa pozerá.